Slovensko pozná termín ďalšieho referenda, no jeho podoba bude iná, než si predstavovali jeho iniciátori. Prezident Peter Pellegrini definitívne rozhodol, že referendum o predčasnom ukončení vlády Roberta Fica nevyhlási. Toto rozhodnutie opiera o právnu kontinuitu a predchádzajúce verdikty najvyššej súdnej inštancie v krajine. Podľa prezidenta Pellegriniho Ústavný súd Slovenskej republiky už v minulosti jednoznačne rozhodol, že nie je možné skrátiť volebné obdobie parlamentu prostredníctvom referenda. Práve z tohto dôvodu hlava štátu nepovažovala za potrebné opätovne sa obracať na Ústavný súd s prosbou o preskúmanie tejto otázky. Prezident na základe existujúcich precedensov sám rozhodol, že referendum s otázkou o skrátení 9. volebného obdobia sa neuskutoční, pretože by bolo v priamom rozpore s ústavou. Pripomeňme si, že s iniciatívou prišla mimoparlamentná strana Demokrati, ktorá sformulovala celkovo 3 otázky. Prvá sa týkala práve spomínaného skrátenia volebného obdobia Národnej rady. Druhá otázka smerovala k zrušeniu doživotnej renty pre predsedu vlády a tretia sa pýtala občanov, či sú za obnovenie úradu špeciálnej prokuratúry a Národnej kriminálnej agentúry, známej pod skratkou NAKA. Hoci kľúčová politická otázka o páde vlády neprešla, referendum ako také prezident nezmietol zo stola úplne. Peter Pellegrini totiž nezistil žiadny nesúlad s ústavou pri zvyšných 2 otázkach. To znamená, že občania budú môcť vyjadriť svoj názor na doživotnú rentu premiéra aj na obnovu elitných útvarov prokuratúry a polície. Prezident určil aj konkrétny dátum. Referendum s týmito 2 otázkami by sa malo uskutočniť v sobotu 4. júla. Toto rozhodnutie prezidenta Pellegriniho okamžite vyvolalo reakcie na oboch stranách politického spektra. Zatiaľ čo koalícia hovorí o víťazstve práva a ústavnosti, opozícia kroky prezidenta vníma ako ochranu súčasnej vládnej moci. 4. júl tak bude pre slovenské voličstvo dôležitým dňom, kedy sa ukáže, akú váhu majú témy spravodlivosti a štátnych benefitov v očiach verejnosti, hoci samotná otázka o konci vlády zostane pred volebnými miestnosťami uzamknutá. Považujete rozhodnutie Petra Pellegriniho za správne a v súlade so zákonom, alebo mal podľa vás nechať o konci vlády rozhodnúť ľudí v hlasovaní? Napíšte mi svoj názor dole do komentárov, som zvedavý na vašu debatu o ústavnosti tohto kroku. Ak chcete sledovať prípravy na júlové referendum a ďalší vývoj, dajte videu like a kliknite na odber. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšej analýze.